Oh yeah, dobre to vyzerá. Som Mišela. Roberto. Ja mám 27 rokov, žijeme v Nemecku, ja tu žijem už 3 roky. A ja mám 20 rokov a som tu 5 rokov. No. No a máme ešte syna, volá sa Etienne, plus máme psa, anglického bulldoga a volá sa Audi. Audinko. Audi. Audi. Aké to prestrihilo. Potrebuje tiež psychiatra. A práve nám zdrhol syn. A toto je Etienne. Daj papa. Daj papa. Yes. Aj keď máme syna, nie sme úplne normálna rodinka. Tým, že sa nám narodilo dieťa, sa náš život zmenil, ale to dieťa sa prispôsobilo nám, takže žije náš život. Že my sme sa mu fakt museli veľmi minimálne nejak prispôsobovať a tak by to podľa mňa aj malo byť. Chceme vám vlastne ukázať krásy Nemecka, ako my tu žijeme a ako sa žije ľuďom v zahraničí. A dneska máme perfektný deň, lebo... Teraz ideme na jedno jazero, kde budeme aj lietať s dronom. Takže na tomto jazere sme boli. Aj dýcháš? Kto, ja? No, ty? No. Lebo vyzeráš tak, že nedýcháš. Este verano ¿Dónde queda la ruleta? ¿Dónde queda la ruleta? This is a night to remember It's burning hot in December You make me surrender I follow you out on the floor Rock with me now to the tempo Ahora es el momento My body's your tempo My muy caliente amor Una vida ganaste la ruleta Con tu movimiento gáname Bailando, gozando, tu cuerpo es flamenco le. Una vida ganaste la ruleta Con tu movimiento ves, ves, ves Otra vez, ves, ves, ves Now it only takes to the tango And all you're talking my lingo You know I'm no angel And I know you're a dirty boy Knock the drinks off this table Dance with me in the middle Dame un beso And I'll give you a thousand more Una vida ganaste la ruleta Con tu movimiento gáname Bailando, gozando, tu cuerpo también colé Una vida ganaste la ruleta Con tu movimiento ves, ves, ves Otra vez, ves, ves, ves Mal ramani bhajan mali do